Priatelia, dovolte mi prosím pozvať vás. Pozvať vás vrátiť sa o pár desiatok rokov späť, do čias, keď ste ešte neboli. Neviem, či sa to dá ľahko, predstaviť si, že neexistujete, ale skúsme. Čomu prosím vďačíte najviac za to, že sa ten stav zmenil odvtedy, že ste zažili zázrak života, že dneska tu môžeme spolu na Sokratovi byť? Niekto povie, no toto je pseudohlboká otázka. Proste to milión faktorov a jediný relevantný je to, že naši sa mali radi predsa. Áno, máte pravdu, ale predsa to v mojom príbehu bolo trochu inak. Rovnako dôležitá vec, niečo, čomu vďačím za život, je zároveň niečo, čo spôsobilo v mojom živote veľa negatívnych emócií. Niečo, čo kvôli čomu sme aj s našimi niekedy plakali a čo som vnímal ako niečo, čo našich obralo veľkú časť ich potenciálu. A napriek tomu je to niečo, čomu vďačím za to, že žijem. A ako už asi viete, kam mierim, je to to, že moji rodičia sú nepočujúci. A ako mám takú istotu, že vlastne aj toto je dôležité? No pretože uvážte sami, že čo by asi spojilo dievča z nejakých košických ťahanoviec s chalanom z úplne opačnej časti Slovenska, z Kysuckej Harvelky, v 50 rokov dozadu, keď ešte asi uznáte, že tie Tindre, Badu, Pokec a proste tieto online platformy ešte vtedy úplne neboli bežné. No bolo to práve to, že sa stretli na strednej škole v Kremnici, úplne zase ešte inej časti Slovenska pre sluchovo postihnutých alebo pre nepočujúcich. No a pár rokov na to, po maturite, som prišiel na svet ja. Tie prvé spomienky samozrejme na svet zvukov a svet ticha nesiahajú k narodeniu, to si nepamätám, ale keď sa narodil môj mladší brat, Daniel, ktorý tu je dneska s nami, tak on do svojich 2 rokov, hoci počul, nerozprával. Posunkoval proste, jemu sa ten posunkový jazyk, ktorý tu dneska vďaka Marošovi vidíme, veľmi páčil a bolo mu to komfortné. Našim samozrejme tým, že vedeli, že počuje a má 2 roky a nerozpráva, to sa až tak samozrejme nepáčilo. Takže vlastne ma povýšili v mojich necelých 5 rokoch na jeho osobného logopeda a tým som vlastne, to sú moje prvé spomienky, ktoré siahajú na prepájanie svetov zvuka a svetov ticha. Možno si viete predstaviť, že keď sme vyrastali, tak ako sme začali chodiť do školy a potom na gympel, tak vždy, keď sme sa s rodičmi rozprávali na verejnosti, tak vtedy ešte teda si ľudia všímali, čo sa naokolo deje, neboli smartfóny, takže jednoducho vždycky sa ten pohľad, 70% ľudí sa vždycky otočilo, že čo sa deje, prečo tí dvaja šermujú rukami. A nám ako tínedžerom to rozhodne nebolo príjemné a viedlo to k tomu, že sme vždycky mami nehovorí, mami, prosím ťa, prestaň, doma. A možno to, hoci akože v tej komunite, kde sme sa pohybovali a v rodine, akože jasné, že sme posunkovali, tak viedlo to k tomu, že aj pri výbere kariéry alebo tak som sa vôbec nezamýšľal nad tým, že by som chcel s tým posunkovým jazykom v budúcnosti niečo spoločné mať. Naopak, bavila ma matika, bavila ma angličtina, takže som sa rozhodol študovať to pedagogicky. No a potom po bakalárskom štúdiu som sa rozhodol ísť do Anglicka a tú anglínu si aj vyskúšať. Tam sa mi stala ale taká revelatorná vec, kde mi kolegovia v hoteli, ktorom som robil, povedali, halo, že ty to robíš recepčného, nahraditeľného úplne, že kýmkoľvek a doma v tvojej krajine je 15 ľudí, čo vedia tlmočiť a tam tí nepočujúci potrebujú. Že zobud sa. A vo mne to sa rezonovalo a tým, že vlastne, že mi aj chýbali naši a že som si povedal, že niečo pravdy na tom bude, tak som sa na Slovensko vrátil. A čo sa týka toho návratu, tak začal som tým, že som chcel pokračovať tie štúdiu pedagogiky, tak som požiadal vlastne pani docentku Berešovu, ktorá tedy viedla katedru anglistiky, či by som mohol skúsiť učiť nepočujúce deti matiku a angličtinu, hoci som nemal špeciálnu pedagogiku a ona s tým súhlasila, čo si veľmi vážim. A ja som mal možnosť zažiť, aké to je, začal som fakt zažívať, že aké to je z tých iných pohľadu, iných pomáhajúcich profesí, že a teraz ospravedlňujem sa, menšie spoilery,
viac som to už nemohol domluviť. Tak vlastne mohol som zažiť, že aké to majú tie nepočujúce deti v školstve v slovenskom oproti aj počujúcim veľmi ťažké. No a potom ma oslovili, že aby som v Trnave, kde sa odkiaľ pochádzam, aby som vlastne pomohol s tlmočením. Tam som spoznal aj Maroša Sovaka, ktorému veľmi pekne ďakujem, že sa dneska podujal na tlmočenie. Celú hodinu tlmočil náročnú diskusiu. Euka Šoltisová vypadla, alebo ochorela. Takže vlastne spolu s Marošom sme začali tlmočiť nepočujúcim na úradoch, u lekára, na polícii a v školách. No a z tohto obdobia si odnášam strašne silný pocit nespravodlivosti. No a tie veci, ku ktorým ma to podchlo, o tie by som sa s vami teda v tejto druhej časti s vami rád podelil. Takže citát, ktorý ste už teda nepohnovane videli, je citát pani, ktorá je hluchoslepá, alebo ktorá nevidí a zároveň nepočuje. A pani Keller to vyjadrila takto, že z tej jej osobnej skúsenosti, že slepota oddeluje človeka od veci, ale hluchota od ľudí. A asi tiež nepoviem nič nové, že my ako ľudia sme bytosti spoločenské, že všetok náš rast, naše šťastie je závislé od kvality vzťahov, ktoré máme a od toho, ako s druhými, od tých interakcií to závisí jednoducho. A keď som nad tým, ako mal som možnosť osobne to precítiť, že nepočujúci sú v tomto na úplne opačnom brehu, ako my ostatní. A otázka znie, že vlastne ako tieto neúmyselne vzdialené brehy môžeme prepájať. Tak najprv je dôležité si vyvrátiť jeden rozšírený mýtus, ktorý je pochopiteľný, ale treba ho uviesť na správnu mieru. A to je to, že ľudia si povedia, dobre, ten nepočujúci nepočuje, ale prečíta si. Taká metafora na deň z vášho života, aby sme si to vedeli lepšie predstaviť, že držali ste už niekedy v rukách zmluvu, text, ktorý bol právnicky odborný, možno až odporný, a práve preto ste bol to teraz tak nečitateľné, že skočíte na poslednú stranu, podpíšete vybavené. Ako je to možné, že ten text pre vás nečitateľný, to je v slovenskom jazyku? Predsa. Vlastne podobné pocity má väčšina nepočujúcich, keďže oni vyrastali, najmä tí, ktorí sú od malička nepočujúci, že posunkový jazyk je ich materinský jazyk, vyrastali v jazyku, ktorý je úplne iný, je vizuálny, využíva iné kanály, iné prvky. Keď čítajú písanú slovenčinu, ktorá je teda úplne iná. Tak ako teda, keď zvedomím tohto mýtu, ako teda prepájať tie svety? Čo by ste povedali? Ja opäť niečo, čo poznáme a čo vlastne vďaka Marošovi už hodinu a štvrť máme možnosť vidieť. Učme sa, ak sa vám dá, ak máte chuť, posunkový jazyk. Tuto je niekoľko dôvodov, ktoré teda som pred rokom objavil a teda mi boli poslané. Osobne moja obľúbená je šeska, to je asi najzaujímavejší argument, že sa dá posunkovať pod vodou. Každý z vás si, verím, niečo z toho by sa mohlo stať jeho srdcovou záležitosťou. Dovol by som si upriamiť pozornosť na trojku. Počujúci rodičia môžu komunikovať s nepočujúcimi deťmi vďaka posunkovému jazyku. Neviem, či viete, ale 90% nepočujúcich detí, ktoré sa na Slovensku narodia, ktorý je každý rok štatisticky okolo 200, sa narodí práve počujúcim rodičom. No a v tejto súvislosti by som chcel veľmi pekne poďakovať občianskému združeniu Nepočujúce dieťa, ktoré sa pravidelne tejto tematike venuje a ktoré pre budúcnosť týchto detí, keďže spolupracuje najmä s rodičmi a taktiež s ďalšími organizáciami, robí neskutočne dobrú prácu. A je mi cťou, že ste ma Feri Lúbka prizvali k tejto spolupráci. Ďakujem. Ďalšie skvelé občianske združenie, ktorého Michal je vlastne tiež tu, je www.myslim.sk, ktoré je Centrum kultúry nepočujúcich posunkového jazyka. Tiež ti, Michal, ďakujem za to, čo pre kultúru a pre jazyk nepočujúcich robíte. No. A teraz snáď otázka, že čo ešte teda my, čo môžeme my spraviť? Ja osobne by som chcel vo vás vliať takú dôveru, že aj vy už vlastne
máte 30% z toho učenia pozemkového sa jazyka za sebou. Skúsme si dať taký krátky seba dôveru vlievajúci test. Poprosím Maroša, aby na chvíľku netlmočil. Ako by ste ukázali bábetko? Ako by ste ukázali dom? Jesť. Výborne, piť. Proste 30% už viete. No, a teda, čo sa týka záveru, tak chcel by som vyjadriť veľkú vďaku za to, že ste prišli na tento festival, pretože Sokratov inštitút je, alebo teda festival Showkrates je miesto, ktoré spája ľudí, ktorí namiesto toho, aby hľadali dôvody, prečo nie, hľadajú spôsoby, ako áno. A veľmi teda vám prajem, alebo nám všetkým, aby sa nám darilo aj do budúcna hľadať a tvoriť mosty k akékoľvek inakosti.